Pred pár rokmi, milí priatelia, boli v centre Bratislavy rozvešané veľké plagáty s troma slovami začínajúcimi sa na písmeno O. Objavuj, obdivuj, ochraňuj. To, čo sa tu jednalo, hovorilo ich pozadie. Boli to krásne tatranské štíty, teda príroda. Posolstvo plagátov bolo preto jasné. Je veľa ľudí, ktorí si prírodu nevážia, a teda ju ničia. Robia tak preto, lebo ju nepoznajú. Ak by prírodu objavovali, začali by ju obdivovať, a nakoniec aj ochraňovať. To, čo platí o stromoch a lesoch, platí aj o ľuďoch. Každý z nás má v živote ľudí, ktorých si neváži. Nevážime si ich preto, lebo podľa nás nemajú hodnotu. A tak odporúčanie objavuj, obdivuj, ochraňuj by mohlo byť aplikovateľné aj na ľudí. Choď do ich hĺbky, skúmaj ich vnútro a možno zistíš, že to, čo vidíš na vonok, nie je celkom pravda. Tá skutočná pravda, skrytá kde si v hĺbke človeka, je iná a možno ďaleko komplexnejšia a veľkolepejšia, než je tá, ktorú vidíš na vonok. Ak túto pravdu objavíš, možno začneš tohto človeka obdivovať, lebo v ňom nájdeš veci, ktoré ťa privedú do úžasu. A odtiaľ už nebudeš mať ďaleko k tomu, aby si ho začal ochraňovať. Zdá sa, že evanilium dnešnej 5. pôsnej nedele, milí priatelia, sa nesie presne v tomto duchu. Farizeji priviedli k Ježišovi ženu, cudzoložnicu, ktorá podľa nich nemala žiadnu hodnotu. Čin, ktorý spáchala, ju v ich očiach úplne diskvalifikoval a ona sa stala pre nich nulou. Jediné, čoho bola hodná, boli ich kamene. No Ježiš má iný názor. Z jeho postoja ako keby vyplývalo odporúčanie k tomu nášmu trojitému postoju. Objavujte túto ženu. Skúmajte jej vnútro. Skúmajte motívy jej činov. Skúmajte jej minulosť. Skúmajte prostredie, z ktorého vyšla. Skúmajte rany, ktoré jej ľudia udelili. Skúmajte, koľky ju počas celého jej života, možno práve tí, od ktorých očakávala lásku a prijatie, zneužili. Presne tak, ako aj muž, s ktorým ste ju pred chvíľkou prichytili. Kde je? Zneužili ju a šikovne sa vyparil. Presne tak, ako všetci ostatní pred ním. Ak toto všetko zvážite, možno ju začnete obdivovať. A to za to, že to ešte so svojím životom nevzdala. A ako dôsledok ju budete ochraňovať pred kameňmi tých, ktorí sú podobne ako vy rozčúlení spravodlivým hnevom, no nie sú o nič lepší než ona. Text dnešného Evanielia je, milí priatelia, veľmi silný a dáva nám príležitosť uvažovať o téme, ktorá na seba nabaľuje množstvo iných tém, ktoré sú s ňou spojené. Je to téma prostitúcie. Skúsme sa na tento problém pozrieť zblízka a cezeň, aspoň telegraficky, na tie iné témy, ktoré s ňou súvisia. Prostitúcia je veľmi bolestnou skutočnosťou, nie je to nová vec. Ženy, a v poslednom čase aj muži, sa tejto nereste oddávali od dávna. Prečo? Čo je príčinou prostitúcie? Už vopred upozorňujem, že vo väčšine prípadov to nie je túžba po sexuálnom uspokojení. Jednou z príčin prostitúcie je chudoba. Pre mnohé ženy nie je iného riešenia, ako predávať svoje telo. Aspoň si to tak myslia. O tejto príčine prostitúcie sa hovorí v známom príbehu o sveto Mikulášovi, Istý otec mal vraj tri céry a keďže trpeli na biedu, bol odhodlaný v zúfalstve ich ponúknuť na prostitúciu, aby mali z čoho ako rodina vyžiť. Svetý Mikuláš im vraj v noci nechal v okne istý obnos peňazí, ktorých mal z biedy vytrhnúť a zachrániť pred prostitúciou. Vo svete je veľa krajín, v ktorých prostitúcia dosahuje rôzne rozmery. Vo všetkých prípadoch ide o krajiny alebo o oblasti veľmi chudobné. Juhovýchodná Ázia, krajiny Latinskej Ameriky, chudobnej štvrti amerických či európskych miest. Chudoba a prostitúcia sú rodné sestry. Chudoba, bieda, sociálna nespravodlivosť, utečenectvo, toto všetko sú korene prostitúcie. S chudobou súvisí potom aj ďalšia téma napojená na prostitúciu, a to násilie. Niektoré ženy sa tým, že sú chudobné, same rozhodnú pre prostitúciu. No niektoré sú k nej nútené inými, ktorí chcú na nich zarobiť. Vo svojej funkcii koordinátora pre spravodlivosť a pokoj v mojej reholi v Ríme som sa kedysi zúčastňoval na stretnutiach skupín zložených z reholníkov, ktoré sa zaoberali bojom proti obchodovaniu s ľuďmi. Tento problém je v súčasnom svete veľmi vážny, lebo sa týka novodobého otroctva. Obchodovanie s ľuďmi je po zbraniach a drogách tretím najvýnosnejším ilegálnym obchodom vo svete. S ľuďmi sa obchoduje s troma cieľmi. Otrocká práca, transplantácia orgánov a prostitúcia. Do tejto činnosti je zapojených mnoho zločineckých jedincov a skupín, ktoré sa neštítia ničoho. V súčasnosti je vo svete asi 27 miliónov takýchto otrokov. Čo sa týka prostitúcie, ženy sú klamstvom cez rozličné agentúry a časopisy naivne zlanárené do krajiny určenia, napríklad za účelom štúdia alebo výhodnej práce. Potom sa im odníme pas a sú vrhnuté do tzv. služby čiže do otroctva, v ktorom zarábajú predovšetkým pre svojich pasákov alebo pre agentúry, ktoré ich zlanárili. Únik je pre ne takmer nemožný. Sú to naozaj diabolské štruktúry, ktoré sú ako sieť medzi sebou navzájom poprepájané po celom svete. Pod všetkým týmto sa však nachádza jeden problém, ktorý je asi zo všetkého najdôležitejší. Je to problém osobných hraníc. Zdraví ľudia, ktorí vyrastali v zdravých rodinách, si celkom prirodzene vypestujú zdravý zmysel pre hranice, ktorý samých potom chráni pred zneužívaním zo strany iných a im samým nedovolí, aby násilne prekračovali hranice a teda zneužívali iných. Ľudia, ktorí vyrastali v dysfunkčných rodinách, tento zmysel pre hranice buď nemajú, alebo majú s ním vážne problémy. Problém prostitúcie je v skutočnosti problémom neschopnosti rozpoznávať svoje hranice. Psychológovia hovoria, že 70 až 80 všetkých prostitútok sú obete sexuálneho zneužívania v detstve a pochádzajú z nestabilných dysfunkčných rodín. Žena z Evangelia možno pochádzala práve z takejto rodiny. Možno bola hladná a smedná po láske a blízkosti. Možno si o každom mužovi, ktorý sa k nej približoval, myslela, že práve toto je konečne človek, ktorý má o ňu skutočný záujem a ktorý ju miluje takú, aká je a nie pre sex. A nakoľko jej zmysel pre hranice bol otázný, Nebolo treba veľa, aby každý dosiahol, čo chcel. A ten posledný, s ktorým ju prichytili, nebol nič lepší než ostatný. Ježiš túto ženu v dnešnom evaníliu prial ako osobu a pred tvárou všetkých jej ukázal, že má hodnotu taká, aká je. V prítomnosti Ježišovej sa možno po prvý raz cítila prijatá nie za služby, ktoré poskytovala, ale za to, že ju niekto obdivoval ako ľudskú osobu. A toto je, milí priatelia, odporúčanie aj pre nás, ktorí máme problémy s posudzovaním ľudí. Objavuj ich, potom ich budeš možno obdivovať a nakoniec, ako dôsledok, snáď aj ochraňovať. Nech nám, milí priatelia, pán v tom žehna.